Takže toto je druhá časť videa, niečo si povieme trošku k servisovaniu motorky. Prvá taká väčšia závada pre nás bola pri 67 000 km, kedy odišlo spojkové lánko. Odtedy kupujeme spojkové lánko druhovýrobové Slinky Guide a má taký trošku problémy, že ono je v tomto bode, kde sa zasúva vlastne do tohto nastaviteľného šrobiku, je užšie a pri tom spojkovaní sa trošku prieči a tým pádom vlastne sa tam odiera a preto táto druhovýroba nevydrží dlhšie ako 35 000 km. Rozmýšľam nad tým, že skúsime vlastne spraviť takú vec, že kúpime originálne lanko, aby sa to vlastne vyriešilo. Druhou závadou bolo palivové čerpadlo, a to poviem potom úplne nakoniec. Prvýkrát sa rozvody menili pri 90 000 km, reťaz bola úplne v pohode, rovnaká dĺžka nebola poškodená, takže to asi ani nebolo treba, ale odtedy som si tento interval vlastne zaužíval na tých 90 000, takže teraz po tomto výlete znova budeme meniť tú rozvodovú reťaz. Ventily sme zvykli nastavať niečo medzi 20 až 40 tisícmi, väčšinou to nebolo zapotreby, iba sa skontrolovali. Teraz to má skoro 90 000, lebo nebolo to kde robiť, tak uvidíme, čo tam doma nájdeme, ale motor ide pekne, takže snáď to bude v poriadku. Olej meníme 6 až 10 000 km, už sa stalo, že sme ho menili aj po 11, lebo tak to proste vyšlo, keď sme potrebovali nejaký trip dotiahnuť do konca. Ložiska v kolesách som menil po 120 000 km, predné sa rozsypalo úplne na prach, tam chýbali normálne guličky, vymenil som pre istotu aj zadné. Prepákovanie, ložiska prepákovania som menil po 120 000 prvýkrát. Prepákovanie je vyrobené na novo, je z nerezu, pretože originálne som trošku zlikvidoval pod našou váhou. Čo by som povedal, že je dosť zle vyriešené na tejto motorke, je čap kývnej vidlice, zadný. Ten som prvýkrát vyberal po 160 000 km, bol úplne zhnitý, normálne v tých miestach, kde sa to malo klzať po tých ihličkách, tam boli vyrobené drážky ako ozubenie. Vymenil som to za nový a teraz som to mal rozobrané u Filipa na Floride. Má to najazdených asi 70 000 km, je to úplne na šrot, takisto ako to vyzeralo predtým, totálne zničené, takže asi to budem riešiť takým štýlom, že tam vyrobím to celé nové nerezové, aby bolo toho pokoj. Predné kuferá mením tak 70 až 90 tisíc, teraz určite príde zase na táto výmena. Čo by som podotkol, tak kotúče sú originálne, stále, doštičky vydržia 40-60 tisíc, reťazová sada, ako som spomínal, tak tá vydržia nejakých 25 až 38 tisíc km, originálna vydržala 48, že to bolo celkom super, by som povedal. A čo tu máme ďalej? Dvakrát odišla žiarovka zadného svetla, 4-krát sa menila žiarovka predného svetla, to spojkové lánko to sa menilo asi nejakých 5-6 krát. Zlomila sa jedna páčka, vlastne stupačka sa zlomila potom, ako som padol na bamke, tak to sa riešilo. Menili sme chladič, pretože tu na tento spodný držiak je strašne tenký a nám sa ten držiak praskol tu na vzadu pri motore, čo ani nebude vidno, a celý chladič robil tento pohyb a natrhol sa. A ako sa natrhol, tak už bol vlastne hore poškodený a tiekol, zvárali nám to. Bol tam vypnutý ten jeden rad, sa musel zaslepiť a tým pádom už tá chladiaca účinnosť nebola taká dobrá, takže sme museli siahnuť a kúpili sme originálny chladič. Paradoxne v USA originálny chladič vyšiel nejakých $470, v Európe stojí okolo 700. Rovno sme už vymenili aj termostat a vymenili sme vlastne aj viečko toho chladiča. Takže toto sa tu riešilo. Osobitnou vecou je palivové čerpadlo. 85 000 vydržalo originálne, potom som kupoval z Ameriky, nejaké s doživotnou zárukou, klaklo po 5 000, záruku mi aj neuznali. A v Tadžikistane sme kúpili za $20 z Toyota Yaris 1.4, to fungovalo asi 60 000 km. Je to úplne bežne dostupné palivové čerpadlo, stojí to od 20 po 50 eur. Je to z Toyota Yaris 1.4, ako som spomínal, originálne v katalógu Yamaha sa to kúpiť nedá, aspoň sa to nedalo kúpiť, dalo sa kúpiť len celé vnútro nádrže aj s filtrom, s palivomerom a tak ďalej za nejakých $500, čo je úplne bláznivá cena, ale takto sme to vyriešili, takže máme to vždycky so sebou. Už sme tých čerpadiel vymenili ale 8. Nevieme, či to je benzínom alebo nami, ale nejak často odchádzajú tie čerpadlá. Spojka je originálna, už bola asi 5 krát vonku, čo som ju kontroloval, stále tam boli limity. Normálne spojky bola použiteľná, takže som ju za každým použil naspäť. Teraz po tomto výlete už asi konečne príde k výmene. Tie kotúče som spomínal, že sú pôvodné, originálne. Sviečky zvyknem meniť tak 20 až 35 000 km, záleží tiež podľa toho, aká je dĺžka výletu, ako to potrebujeme vyriešiť. Vzduchový filter je KN-kový, ten preperieme, tiež sa s tým moc nebabreme. Normálne mydlová voda, necháme to niekde vysušiť na hoteli, na ceste nemáme ten kit samozrejme, potom ako pohodička. Reťaz môžeme klasickým sprejom, tiež sa s tým nejako extra nebabreme, koľko vydrží, toľko vydrží. Najvážnejšia oprava na tej motorke, čo bola, tak minulý rok sme na Airbnb menili vodné čerpadlo, ktoré je dosť nešťastne uložené, je to
olejovej vani, takže sme museli demontovať z vody. Olejovú vaňu je to vlastne taký monoblok s olejovým čerpadlom a tá vodná pumpa nám začala púšťať cez ufero alebo cez tú uspávku a vlastne dole v olejovej vani je taký kanály, kadiaľ to môže tú kvapalinu dávať von, takže to sa nám stalo, to sme vedeli, boli sme na to pripravení. To sme riešili, štarter nebol nikdy opravovaný, vždycky predcestoval, zvykne merať kompresiu, vždycky tá motorka mala hodnoty normálnej mašiny proste v toleranciách, tlak oleja takisto, uvidíme čo nameriame teraz a aktuálny stav tachometra je bez 23 km tam je 245 000. Takže ja si myslím, že celkom pohode na tie kilometre, že to takto drží pokope a ešte nás to vláči kade tade po svete. Keď máte nejaké otázky alebo rady, tipy, pokarhania, tak ľudia s nimi do komentov.